Skalica, Senica, Piešťany, Trnava, Hlohovec, Galanta, ale aj Hviezdoslavov z Dunajsko-stredského okresu znamená to, že tu v kraji, tu v Trnavskom kraji sme jednotní. Máme názor na to, čo sa deje v našej spoločnosti a hovoríme tu za zvukov trnavských zvonov, že spravodlivosť musí zvíťaziť, aj keď svet padne. Múdrejší ako ja hovorili Fiat Justícia Pereat Mundus. Všetci cez mnohé politické iniciatívy, politické projekty a občianske združenia sa pýtame, čo sa stalo v tejto krajine, že musíme rušiť špeciálnu prokuratúru, orgán, ktorý bol zriadený na to, aby prechádzala zákonnosť, aby tí, ktorí sa vedia lepšie zorganizovať, tí, ktorí sú mocní, vplyvní, bohatí, mali nad sebou vládu zákona a keď je táto inštitúcia úspešná, tak niekto sa rozhodne priniesť do parlamentu bez akejkoľvek predchádzajúcej debaty návrh zákona, ktorý práve túto inštitúciu ruší. Čo sa deje? Toto sme nikdy nepovažovali za náš problém. Problém bol predtým, keď 61 dozorovaných káuz predchádzajúceho špeciálneho prokurátora nebolo doriešených. My predsa na Slovensku nerušíme to, čo funguje. Prečo práve teraz, v tomto okamihu, prichádza k rušeniu špeciálnej prokuratúry? Prečo organizácia, ktorá dohliada na to, že ak má niekto naozaj peniaze, moc, alebo si dokáže niečo vybaviť, tak predsa len sme sa mali na koho obrátiť a predsa len dohľadával kauzy. Ja tú otázku dávam ako rečnícku, pretože viem, že vy všetci na ňu máte odpoveď. Vieme prečo. Pretože niekto sa rozhodol kauzy došetriť. Niekto zavrel 40 ľudí, ktorí sa spreneverili svojmu poslaniu a špeciálna prokurátorka pred pár dňami hovorí napríklad o tom, že okrem zrušenia špeciálnej prokuratúry prichádza aj k úprave trestného práva. Že 25 miliónov bude priestupok. Že keď niekto ukradne zo štátneho rozpočtu 25 miliónov, toto bude priestupok. Ako hovoril môj predrečník, vážené dámy, vážení páni, vážené krajanky a krajania, o vás sa opiera táto krajina. Naozaj nie je podstatné, kto stojí tu, či slovo má alebo nemá. Na vás a na týchto malých deťoch záleží, aby sme nepovolili a aby sme ukázali, že nie sme nemí. Že toto námestie vysiela odkaz aj odtiaľto z Trnavského kraja, že nám to nie je jedno. A nikdy nám to jedno nebude. Pretože spravodlivá spoločnosť, pretože tam, kde platí rovnosť pred zákonom, tam chceme žiť, tam chceme vychovávať naše deti a tam chceme tráviť naše životy. Toto je odkaz nášho kraja pre všetkých tých, ktorí sa dnes hromažďujú na mnohých námestiach Slovenska. Toto je odkaz aj do tohoto predvianočného obdobia, že napriek sviatočnej atmosfére ste si našli čas a prišli ste vyjadriť svoj názor. Ja si každú jednu z vás a každého jedného z vás za toto nesmierne vážim. Patrí vám moja vďaka a dúfam, že sa nám to spravodlivé, rovné a hrdé Slovensko podarí spoločne budovať. Ďakujem pekne.